Zdravím vás, sme v Tajsku, v Pattaji. Tam vzadu je vlastne mesto Pattaja. A my ideme teraz do obrovského parku. Ja neviem, že asi to rozdelím na viacej vlogov, 1, 2, 3. Je to vlastne ako nejaký miestny Disneyland, len je tu veľa vecí, čo pozerať. Je to veľmi špeciálne. Hovorí sa, že toto je jedno z 10 miest, ktoré by ľudia mali na svete určite pozrieť, a že kto bol v Pattaji a nebol tu, tak proste nevidel Pattaju. Mám tu aj takú sprievodkyňu, ona bude celý deň so mnou chodiť, taká tajská sprievodkyňa, ja som si ju zaplatil v nejakej agentúre a ma som doviezla teraz na aute. Bude mi to tu celé ukazovať niekoľko hodín. Uvidíme obrovských dinosaurov v reálnej veľkosti, aj tých najväčších, čo existovali, čiže to budú obrovské hoveda. Záhrady, najstaršie stromy, veľa zvierat. Majú tu, tento park má že vraj 3000 zamestnancov. Majú tu 100 slonov. Čo som sa ešte dozvedel? Tento, majú tu stovky luxusných aut. Konkrétne majiteľ tohto parku, že vraj je to 78-ročný Tajec už. Veľmi dobrý človek, taký vidiecky človek. A povieme si aj viacej o tomto parku. Je to samozrejme miliardár, očividne, ale že vraj je to veľmi skromný človek. Tak povieme si postupne o tomto parku viacej. Má to aj zaujímavé príbehy, hej. Tak poďme v podstate ďalej, lebo však toto už ste tu videli. A poďme sa teda pozrieť donútra a postupne si to pozerať. Tu môžete vidieť vstupnú bránu a vyzerá to relatívne podobne, ako keď vstupujete do toho Disneylandu alebo Universal Studios. Napríklad, čo som bol ja v Los Angeles, tam je tá moja sprievodkyňa. A vidíte, tu máte hneď prvých dinosaurov. To ešte sme vonku. To sú takí maličkí dinosaury. A toto sú dinosaurie zvuky. Takže takto vyzerá vstupná miestnosť, vstupná budova, hala. Dokonca viete, čo som si všimol, že ak sme sem prichádzali, ono to má aj vlastnú dedinu postavenú. Normálne, kde bývajú iba tí zamestnanci tohto parku. Aha, ježe, čo to tu vydáva zvuky? A to sú tieto dinosaury. Aha. Toto by ste tu vôbec nečakali, podľa mňa, v nejakom Tajsku však. Si vole, no. Trochu máš dve, že budem... Otázne, ak vedia, že aké zvuky, aký dinosaur vydáva. Skúsim ešte k hentomu tam za zadu prísť. Trochu mám, aha, už tu máte aj suveníry. Áno, toto je ten najväčší dinosaurus, to je obrovské hovedo. Ja budem asi takto veľký oproti nemu, po jeho chodidla. A oni to tu majú normálne tak postavené. A schválne, že či to funguje na nejakú fotobunku, či začne vydávať zvuky. Áno, je to na fotobunku, všimli ste si? Ja prídem k nemu a ono tu začne vydávať zvuky. Aha, ten je ticho, títo tu vrešťa a teraz idem k tomuto. Začne sa hýbať a čo? Vydávať zvuky. Kokso, no. Teraz rozmýšľam, že či by som sa obránil poči takémuto ptákovi, keby na mňa zaútočil veľkému. Alebo takémuto dinosaurovi rýchlo hýbajú. Toto by som asi nemal šancu voči nemu. No dobre. Zrejme sa, že či už vidíme tú svoju, ešte stále pri okienku. Je také horšie počasie, bohužiaľ. Tam už hore máte vidieť na tabuli ten park. On je obrovský, obrovský park. To je na niekoľko hodín, preto to rozdelím určite na viac vlogov. Lístok sem stál 350 bátov, len ja som si zobral ešte inú túru. To si pozrieme v ďalších vlogoch, najväčší vodný park alebo aquapark v Tajsku. Takže ja som si zobral to vlastne celodenný výlet sem do tohto na niekoľko hodín, asi 4-5 hodín. Bude tu aj slonie predstavenie, že vraj to niečo perfektné, hej. Ale to budeme až tak vlastne na konci tohto výletu v tom parku vidieť. A potom pôjdeme do toho aquaparku a celé má to stalo 72 euro. 40 minútová cesta autom sem z Pattaje, lebo to je tak na kraji Pattaji. A 40 minútová cesta tam a plus súkromnú sprievodkyňu. Takže tu mám všetko v cene, za 72 eur.
sprievodkynia. What is your name? I forgot your name. My name is Jenny. Semi. Jenny. J-E-N-N-Y. Jenny. Jenny. Yes. Takže sme tuto z ceny. Pozrite, takto sa volá ten park Nong Noč tropická záhrada. A vraj to má meno po máme toho zakladateľa 78-ročného, ale ona už nežije, lebo tento park je tu vraj od roku 1978. Začali budovať samozrejme, do tejto podoby sa dostal až dneska postupne. Toto je Cactus Garden, kaktusia záhrada, no. Majú nejaké užitkové auta, ktoré na to používajú. Normálne, ak v Jurskom parku, viete, ak tam behali s tými autami, tak oni tu tiež behajú potom. Že máme opäť kaktusy. Ja sa priznám, že mňa tieto rastliny moc nezaujímajú, lebo čo ja viem. Už som ich videl veľakrát a v rôznych parkoch. Ale tak pár záberov si urobme aj tu. Ona je taká sprievodkyňa, občas mi niečo povie, občas teda keď chcem, je ukecaná, čiže veľa hovorí. Možno dám potom link na ňu pod video a si budete môcť objednať. No tak máme tu veľké kaktusy vysoké, hej. Ktorý je taký najzaujímavejší. Tam je nejaký vysoký vzadu. Ale ináč... Ono je to akože, no, ďalšia vec, musí mať celý čas rúško, hej. Možno keď budeme niekde mimo ľudí viac, tak si dám dole rúško. Akože pekné, no. A tento park vraj vznikol takým spôsobom, že ten človek, on je taký dedinčan, on proste jednoduchý bol, tak on tu mal plantáže s ovocím s ovocím. No a raz išiel do Anglicka a tam videl nejaké takéto záhrady a to ho tak veľmi inšpirovalo, že začal budovať takéto niečo a vzniklo to do dnešnej podoby. A okrem toho je tu že vraj aj závodník, a pretekár bývalý, už má 78 rokov, takže už nezavodí a preto má aj veľkú zbierku všelijakých luxusných aut, ktoré si tiež pôjdeme pozrieť. Dobre, tak to bola kaktusia záhrada a my ideme. Zabudol som zase jej meno. Musím si vyvonať. Zabudol som jej meno a ideme ďalej. What is it? Top 10 most beautiful garden. Top 10 most beautiful garden in the world. You see, this is Thai language. The same meaning and then Chinese. Uh-huh. Because used to be a lot of Chinese every day here. Aha. Takže tu máte nápis, že jedna z top 10 najkrajších záhrad na svete. A tu isté to máte v tajčine, v čínštine. Podľa mňa tu ešte chyba ruština, lebo oni tu... Where is Russian language? No Russian language. Ha? No help. A tuto za nami by mali byť tá zbierka jeho aut. Takže ja som povedal, že sú luxusné a podľa mňa už tam vidím a nie sú to všetko len luxusné, ale proste veľká zbierka aut, hej. Tu máme štvorkovku. To sú vlastne toho miliardára. Predpokladám, že miliardár, keď má takú obrovskú záhradu, hej. Tu má one, neviem čo to je, smart cabriolet. Tu má nejaký terény. What is it? Čo je to? Aha. The number plate of car that you have to pay money extra to get this number is like a good luck number. How much is for the plate? I think can be million. Million? Yeah. Million baht? Yeah. Mi to tu vysvetlila, že si mám všimnúť značky, tak u nás. Že tiež môžeme mať značky, aké chceme, nápisy môžeme kúpiť a u nás to stojí pár stoviek euro. Tu jedna taká značka stojí, že vraj milión batov. To je podľa mňa, ja neviem, 27 tisíc eur jedna značka, hej. Čiže 27 tisíc. Why is it so expensive? 1 million. Why is it this? Because good number, you know, 666. Okay. You see my car, what number my car is very simple. In my country, you can also buy the plate, but it costs like 3,000 baht. No, because in Thai we have like a lucky number, good number, and with the good hat number, you know. That's why takže very u nich toto tak, a toto IBAN NOK, to je akože si on patentoval ten nápis a to znamená countryman, čiže tak mi to povedal, že countryman
Iba on to môže používať v podstate, to znamená vidiecky muž, vidiečanka. Ona už videla to veľakrát, aj sa s ním rozprávala. A proste, že často, on je taký skromný, že často tu strihá sám kliešťami, klíky a fotí sa občas turistami. Toto sú také klasické, čo aj v Amerike mali. Tu je niečo, nejaký pasavec. Ďalšie také špeciálne auto, ktoré len tak nevidíte na cestách. Tie značky majú ináč aj také obrázky zadu a to sú vlastne ako keby obrázky tých thajských provincií. Hej. Mr. Binkar, or what is it? Ružové. Mini Cooper, ne? Mini Cooper, yeah? Mr. Bean, yeah. Yeah, classic Mini Cooper. Kuksel, toto je fakt nejaké malé Mini Cooper. To neviem, či také vôbec sa vyrábalo niekedy, alebo si to dal urobiť špeciálne pre seba. Aha, to je také vysoké. No tak on proste ľúbil tie auta a mohol si to dovoliť, tak tu je len taký Hummer, hej. What's that for? Na čo to je? If you want to go on the grass, ak chcete po tráve na poli alebo tak. A cítiť sa ako pán, no. Áno, off-road. To je ďalšie teréňák. No akože má tu teraz, mám pocit, že už tu ide aj tie luxusnejšie auta, nejaké, no závodnícke, tak som myslel. A tu sú Nissan GT-R, hej. Máte Mustang, tiež zrejme nejakým 900-koňovým motorom. A OK, akože zaujímavé. A väčšinou títo bohači majú zbierky aut, takže nie sa čomu čudovať, hej. Vraj má stovky, len tu mám pocit, že je iba pár desiatok. Takže a my môžeme ísť ďalej. Touto formulou, pôjdeme do ďalšieho pavilónu, alebo salónu, alebo čo by som to nazval. Takže ak prídete niekedy do Pattaje, určite sa zastavte v tomto parku. A to je neuveriteľné, koľko atrakcií má také mesto, že Pattaja, hej. Čo má populáciu 110 000 ľudí, čo je viac ako polovicu menšie ako Košice. Košice majú točne 240 000. A tu sú slony. Pozrite, aké veľké, že čo to je? Čo to je? Ty vole, to je fakt veľké zviera. A oni tu majú tú show, že vraj to je brutálna show, no ale... Kokos. Slony majú aj 5 tón niekedy. Aha, umýva. Toľko slonov na jednom mieste. Ten je nejaký veselý tento. Ja už som videl slona, ale tiež 2 roky dozadu v Thajsku. Ty vole. Big banana, elephant feeding. Big banana. Hej, veľa ľudí to kritizovalo, že sú na reťaziach a tak, hej. Že vlastne nikdy by ostatní ľudia nemali podporovať. Kokso. Jaké majú oči. Jaké malé zrenice. Can I touch him? Nie? Osoplil mi ruku. Nemám. Careful. Aha, že v ráno sú hondry. Ha? Tam majú, that's the food? To je jedlo? A že vraj sú ráno veľmi hladné. Kokos. To je obrovské zviera, čo väčšie. Ha? Aha, čiže na povel dajú choboty hore, keď si s nimi chcete robiť fotku. Tu už naučené. A tam hore máte stoličku. V takej výške sedíte na stoličke. Ďalší. A zase choboty hore.
Majú také čudné oči. Zvoníky. Jak im dali tie ona. Tu máte veľa slonov, hej, ja sa neviem kam sa mám pozerať, tu naľavo hneď toto, ďalšia takáto nejaká vec záhradná, alebo čo to je? What is this? Čo je to? Thailand is a Buddhism country and this is all the Buddha image. Tu máme nejaké, že oni sú veľkí buddhisti, tí Tajci, a toto je vlastne nad, pre ten buddhizmus stvorené, a tu sa môžete pomodliť tým niektorým bohom, ktoré, alebo ku komu. Alebo nejaký dať rešpekt, alebo ja neviem čo. Tu sa môžete pomodliť a akože dať rešpekt tým, ja neviem, bohom. Alebo funguje to jak u nás v tých kostoloch, že môžete dať donation, akože peniaze. A to ide potom na opravu tých chrámov. Jak u nás v kostoloch, tak tuto chodí na opravu chrámov. Dobre, akože je to pekné, ale mňa viac zaujímajú tie slony asi. Pozrite, koľko ich tu je. No. Ona mi hovorila, že 100 slonov tu majú. Vole. Tak to je akože je to väčšie ako mačka a pes však. Kaž. Wow. Slonici. Kokos, ale jaká pokoška. Ty Beťa, čo robíš? Ma vyšľahal z toho, no. Aha, to oko. Ty vole, on má pokošku jak koberec. A hen ten čúra. Zamrmlal si a vysral sa a vyčúral. A najedlo svoje. Pekné oko má. Pozrite. Pozerá na tú kameru, podľa mňa. Aha. A je to také smutné, že sú v tých reťazách. Keď to je pre ľudskú bezpečnosť a... Neviem, no. My jednoducho tie zvieratá vytlačame z tých prírodných miest, že ja neviem, no. Nemôžete podľa mňa už v dnešnej dobe len tak nehať behať divokých slonov, lebo môže to aj niekoho zabiť a čím ďalej tým viac vytlačame tie zvieratá mimo, takže veľa z nich môže akože môže stráviť život aj takto, no ale aspoň môžu žiť, no podľa mňa. Tie slony sú také, je to smutné, ale predurčené na vyhynutie, no. Oni už moc sú veľké a neviem. Výhoda aspoň na tom je, že ich držia nejak pri živote a snažia sa ich rozmnožovať, alebo ja neviem, nie som na toto odborník, ale koľko sa tá pokoška, no. Také príjemné to je. A bude tam neskôr slonia show, tak to si pozrieme potom, ako pome ďalej. Ak ja by som tu bol chudne aj pár hodín a hladkali ich a neviem čo. Ináč všimnite si, oni majú také malé banány, my máme u nás veľké banány. A nehovorím o teraz rozmeroch tých genitálií, alebo čo vám určite mnohým nenapadlo. Aha, tento má kli, ty vole. Toto je tá drahá vec, po ktorej všetci polujú, tie zuby, tie kli. Aha, on nemôže ísť bližšie ku mne. Aj lebo je na reťazách. Vidíte? Tam pripevnený jedna, druhá. A je to také smutné. Som dal takto ruku a on ma chytil normálne chobotom z dola a obotal ma. Aha. Normálne ma začal ťahať, som sa musel vytrhnúť. Ale keby zaťahol poriad celú silu, tak ma odniese zo sebou. Len on ma tak jemne iba. No. Veľké je to zviera, to treba k tomu prísť a zažiť to.
řekli, už dneska nemá veľa slonov na svete, lebo sú veľmi drahé. Tento je šťastný, jeden z mála, ktorý si ich mohol uchovať. Keby bol tento slon v divočine, je dosť možno, že už by bol dávno kvôli tým klom mŕtvy, že by ho zabili, alebo by chceli dostať kli, alebo by jednoducho neprišiel. Tie kli používajú na obranu, hej, ako. Asi boli niekedy zvieratá, voči ktorým sa museli brániť, alebo ja neviem, možno voči levom je to účinné. Lebo on tou svojou veľkosťou, on keď sa rozhádže na strany, tak to by mohla byť docela dobrá obrana. Ale tak dobre, no tak kli na obranu trošku väčšiu, hej, má ich špicaté. Zde, jak to zaslinil. Má ich špicaté, môže tým prebodnúť niekoho. OK, poďme ďalej. Máme šaltobasy, ty pôjdeme o chvíľu, ale ešte poďme rýchlo pozrieť. Tuto majú už obrať nejakú motýľu záhradu. S veľa rôznymi soškami, alebo čo to je. Ako. Aha, zase dinosaury. Miesta, kde si môžete robiť fotky. Takže ja som si zobral zo sebou 4 baterky, ale neviem, či mi to bude stať. Hej. A tie videá a tie vlogy budú asi dosť dlhé. Tak opäť tu máte nejaké dinosaury. Dinosaurie vajcia. Proste selfie miesta, kde si môžete robiť milióny a milióny fotiek. Hej. Ako napríklad títo tu. Tie ruška mi naozaj zavádzajú. Tu je pre deti niečo. Taká nejaká zabavička. A čo tu máme? Máme tu nejaké ružové prasce. Pozrite, park, nádherný park však. A že sám majiteľ sa tu dosť často to stará, že to tu striha. No už chápem tých 3000 zamestnancov. Keď mi povedal to slovo, že 3000 zamestnancov, čo sa zbláznení, však to je obrovské číslo. Však to nemáme ani toľko firiem na Slovensku, ktoré zamestnávajú 3000 zamestnancov. Hej. Takže bohatý človek sa nehal inšpirovať parkami v Anglicku, keď tam bol. Povedal si, že začne robiť takéto veci. To je nejaký drevený, oný tiger veľký, obrovský. Viete, to je jeden zo zamestnancov. Tak, akože vymyslel spôsob, ako zamestnať veľa ľudí a z okolia Butterfly Hill. Kde sú tie motýle? To by ma zaujímalo. Povedal, že nie je ich tu teraz veľa, takže neviem, či ma asi lietajú tuto. By mali lietať, alebo kde. Tu ďalej vidím, že Dinosaurs Valley, čiže dinosauria údolie. Čo volíte na túto záhradu teda? Už aj slnko vychádza. Veľa sošiek, neviem, kto to robil, ale každá tiež určite hodnota. Neviem, čo to je. A ešte aj veľká, hej. Tigre. Tu ďalej sú opice. Tam dole už netrpezlivo čaká na mňa moja sprievodkyňa, ale povedal, že pôjdeme tým, jak sa to volá, tým autobusom, či čo to je. Shuttle busom, tak. Hej, tu máte nejaké opice. To lúžko mi začína fakt vadiť. Opičiaci, OK. Tento vyzerá trochu jak... No, radšej nebudem hovoriť. OK. A cítim nejaké zvieratá. Nejaké reálne zvieratá, skutočné už. Diaľke. Tak poďme na tie zvieratá. Dobre, akože sochy a veci vytvorené človekom, neviem prečo ma až tak moc nelákajú, ako tie zvieratá. Hej, radšej by som sa tu pozeral na živé opice ako takéto. Jedno selfie. Pozrite, koľko tých šatobasov tu majú. Vždycky je fakt jak Universal Studios, takže to aspoň napovedá o tej veľkosti a možno aj veľkoleposti tohto parku. A my ideme si nájsť jeden. A to už sa naplňuje, tak poďme na šatlbus.
Vidíte, sprievodkynia, celý deň so mňou chodí. A že je to aj yoga učiteľka, volá ma na jogu. Tak uvidíme. Keď chcete vidieť slony, tak najlepšie je prísť 13. marca, kdekoľvek, lebo vtedy je v Tajsku sloni deň a vtedy ich oblečujú do špeciálnych oblečení. A strašne veľa tón ovocia im dávajú, že majú také hostiny, tie slony, a že vraj to veľmi vtipné a zaujímavé pozerať. 13. marca, tie slony sú najzaujímavé. A my tu ideme takýmto parčíkom. Tu na ľavo máte rezort, v podstate môžete bývať aj priamo tu v bungalovoch, tam máte jazierko. Že aj tu sa dá bývať, ak by ste chceli. A tu máte chatky a bungalovy vzadu. Keď jedného dňa vznikne nejaký jurský park, tak bude presne na takomto nejakom mieste, že sa to... Že sa to tak vylepší a vynoví a neviem čo, že to proste vznikne práve na jednom z takýchto miest, ako je. A máme ísť stade to. Neviem, všetko hovorí o vtajštine. Takže ani ma to nejak moc nezaujímalo, čo tam hovoril. Že produkujú v tejto záhrade tieto, jak sa to volá, kochlíky. Že ich majú toľko, že proste robia z nich ako takúto, urobili z nich takúto záhradku. Z tých kochlíkov záhradku to nazvime, plnú dinosaurov. Hej. To je dinosaurus, to je kochlíková záhradka, kochlíková loď. To je dinosaurus a tu je žaba. Takže tu máme asi prvého vtáka v živote. Vôbec, čo kedy existoval, pozrite na tie nožiska. Á, ne, tak toto je tá moja slabosť. Toto je tá moja slabosť. Ja mám rád živé tvory proste. Ty kokso, to sú to drahé papagáje. A koľko ich tu je, aj tam sú, aj tu sú. How can I feed them? Yeah? If you want to make photo, they start to use 50 baht. 50 baht, yeah. Two hands? To je strašne vtipné, no? A ty to tu. คนถ่ายเค้าไม่ครับผมเป็นเซตจับเซตถ่ายครับตอนนี้นะครับปล่อยไม่เล่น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 ไม่
Ти са боскавай, но... No. Teraz som si všimol jednu vec. Pozrite, ak sa mi zadrapil. Ide mi prepichnúť ruku. Au, to bolí, kamoš. To čo robíš? A som si všimol, že keď on išiel srať, a keď išiel srať a tlačiť zo zadku, tak silno zadrapol mi do ruky. A doteraz mi tak drží. Musím mu to otočiť, lebo... Teraz keby chcel, tento mi vyďobne oko. Dobre, dobre. Okej. Look, look. Thank you. Ok, takže ideme zaplatiť 50 batov, čo je euro 50 za takúto skúsenosť, podľa mňa super. Ma aj pobavila ona, že teraz ideme a povedala, že na COVID a potom, že... We are going to COVID, eh?
Okitang. A pozrite, mal som aj šťastie, že tu nikto nebol, teraz koľko Číňancov sa sem dovalilo a Tajcov. Pozrite tu, jak mi doďabal ten oný papak. A už idú. Už idú. Ježiš, a že vraj maličké stoja 10 000 batov, ale keď už sú vycvičené, že vedia už aj niečo robiť, alebo tak, že napríklad si láhnu takto do ruky, hej, tak stoja 60 až 100 000 batov. A to tu v Tajsku, kde sú ceny podľa mňa relatívne nízke. Ak by ste, ten papagaj bude mať vycvičené určite oveľa väčšiu hodnotu niekde v Amerike alebo inde v Európe, hej. Oveľa, oveľa väčšie, lebo tu oni pochádzajú odtiaľ to vlastne. Toto je vraj veľmi pekné miesto na selfiečka a ona mi urobila jedno, takže tu ho pridávam. Je tu veľa vecí, veľmi veľa vecí a neviem, či mám všetko kamerovať, aby mi ostali baterky na tie najkrajšie veci a proste tu máme orchideovú záhradu s orchideami. A čúchame to tu. OK. Takže to, čo to je? Kochlík? The root of the orchid. Koreňa orchidei asi, alebo čo? Neviem, no. Ja tie rastliny nejak neberú. Ak nie sú až nejaké extrémne špeciálne. Toto sú tuším tukány. Tukána pandy. You have panda here? No panda. Yes, But no pandas in park, yeah? No, only statue. Ideme ďalej. Toto bola orchidová záhrada, orchid garden. A ideme na Bromeliad Showhouse. Aha. Tu máte ďalšie také selfie miesto. Ty vole. No, toto už je celkom pekné, akože. Tie rastliny a tak. Hej, len Frank Sinatra mi tu spieva nad hlavu. Čiže Nong Noc Garden a Resort. Tu môžete bývať, dámy a páni. Máte tu aj bazény normálne, kde môžete sa kúpať. Tie, nie takéto, ale tie turistické, proste na kúpanie, na plávanie. Máte tu takúto záhradu ďalšiu. No, takže začínam byť presvedčený o tom. Bol som aj to, že to patrí medzi top 10 najkrajších parkov, záhrad na svete. Bol som v Singapúre a podľa mňa tento už teraz prekonal ten singapúrsky. OK, musíme šetriť baterky, je mi to ľúto. Ideme ďalej. Toto je ananás, takto že vraj rastie ananás, tu sú malé ananásiky. Jedna rastlina vlastne vydá jeden ananás a som myslel, že viacej. Tak na špici proste ananás jednej rastliny. Zaujímavé. Takže aj tu si môžete urobiť selfiečko. To vlastne sme hore. No. Ty kopso, toto sú fakt drsné záhrady. To som ešte v živote nevidel. Tá singapúrska môže ísť úplne do hája. Fakt to tu má urobené dobre ten typek. Chcel by som vidieť, ak reagujú tí papagáji, keď uvidia túto týchto umelí. Aha, čo to je Nong Goch Garden and Resort, takže toto je, to sme vlastne v resortovej časti nejaké asi, alebo ja neviem. Ty vole, koľko papagájov. Tuto jedného pustí, tak by sa zbláznil, by nechápal, čo sa deje, že prečo sú všetci nehybu. Pome z tohto papradia. Chcem chýbať?
veľmi dôležitá vec, keď sem idete, doneste si všetky baterky sveta na svoje mobily, kamery, foťáky, lebo to je toľko vecí, čo fotiť, kamerovať, že ja už som vyšľahal 30% svojich batériak a to sme iba začali. Ale našťastie sú tu kaviárne, tak dúfam, že sa bude dať niekde na bici potom. A jedna taká tajka na mojom hoteli, taká, čo tam mi robí kávy a raňajky, mi povedal, že ona tu už raz bola, ale že to sa nedá stihnúť, že oni tu boli celý deň a tak ona bola s deťmi a že ledva to stihli celé pozrieť. Neviem, no. Aj veľa času treba asi na to. My sme si vyčlenili 4 hodiny a to je asi málo. Som veľmi rád, že som si zaplatil aj túto sprievodkyňu, lebo sa môžete ísť aj bez sprievodkyne. Pozrite na to. Wow, malé sloniky. A ona vám fakt veľa času ušetrí. Obrovská záhrada. Ukáže vám to najlepšie vždy.